Na svete žije plno divných ľudí, zvierat a ľudia robia divné rekordy. V dnešnom videu si ukážeme top 5 najdivnejších Guinnessových rekordov. Guinnessové rekordy sú samé o sebe divné, ale my si ukážeme tých top 5. Ja to nebudem zdržovať a poďme na to. Prvým je najvyššia mačka. Mačka Trouble je najvyššou žijúcou mačkou na svete. Je vysoká 48,3 cm a zapísaná v knihe Guinnessových rekordov v roku 2012. Keď sa na ňu tak pozrieme, není ničím zvláštna, ale keď sa postaví, je fakt obrovská. Ja mám takú mačku doma, to sa asi poskladám. Druhou je táto žena. Táto žena sa volá Julia Gnus, je najviac potetovaná žena na svete. Tetovania pokrývajú 95% jej tela a všetky tetovania jej robil rovnaký tater. Ja byť potetovaná aj na nechtoch, aj na prstoch, aj medzi nohami, to sa asi... No ne, ani ja to nemyslíme. Pri treťom a takto najdivnejšom rekorde som sa fakt že zasmiala, pretože je to najväčší hotdog. Bol 40 cm dlhý a 10 cm hrubý a vyrobil ho v Chicagu. Ja by som ho nezjedla, pretože už len tá tlustá párka už mi je len z nej zle. Najdlhšie číro. Fakt najdlhšie, ja vám ho keď tak aj ešte ukážem takto. Špička mu dosáhla tak, kde po ono. A fakt netuším, jak si to tam zapevnil. Japonský modný návrhal Kazuhiro Watanabe drží svetový rekord za najdlhšie číro. Jeho číro meralo 121 cm, čiže výška asi nie ako prímerne 3-ročného dieťaťa. Toto je posledný a máme tu fakt zaujímavé ďalšie top 5 Guinnessových kníh rekordov a sú ich fakt strašne zaujímavé veci, čo tu píšu, takže ak chcete, aby som natočila pokračovanie, tak mi napíšte dole do komentárov. Takže 21-ročná Channel Taper s neuveriteľne dlhým jazykom a 35-ročná Eileen Dugas s krásnymi vlasmi sú držiteľkami svetových rekordov za najdlhší jazyk a najväčší afro. No dobré, nechcela by som mať ani afro a ani taký dlhý jazyk. Neviem, na čo by mi to bolo. Ja vám ďakujem za zhľadnutie tohto videa. Ak sa vám páčilo, môžete mi hodiť like, napísať do komentárov. Aké ďalšie top 5 by ste chceli, ja sa s vami lúčim a ahoj!